Tvoje prvé pracovné miesto EURES. Gabriel je 22-ročný Portugalec, ktorý hľadá prácu. Má diplom, pár skúseností a veľmi túži pracovať v inej krajine Európskej únie. Ingrid vedie vo Švédsku firmu veľkosti malého až stredného podniku. Hľadá vhodných kandidátov na voľné miesto vo svojej spoločnosti. Nebolo by užitočné, keby sa Gabriel a Ingrid stretli? Program Tvoje prvé pracovné miesto EURES im to umožňuje. Tvoje prvé pracovné miesto EURES je cielený program pracovnej mobility, ktorý vytvorila Európska komisia. Jeho cieľom je pomôcť mladým ľuďom od 18 do 30 rokov s akoukoľvek kvalifikáciou, zručnosťami alebo skúsenosťami nájsť si prácu v zahraničí s prístupnením existujúcich voľných pracovných miest. Pomáha aj zamestnávateľom otvorením ich podnikov pracovnej sile, ktorú by ináč nevedeli nájsť na miestnej, regionálnej alebo vnútroštátnej úrovni. Gabriel hľadal informácie na internete a natrafil na program Tvoje prvé pracovné miesto EURES. Zistil, že služby zamestnanosti, ktoré realizujú tento program, mu pri hľadaní práce môžu poskytnúť praktickú a možno aj finančnú pomoc. Ingrid sa snaží nájsť správneho kandidáta z vlastnej krajiny. Rozhodla sa obrátiť na služby zamestnanosti programu Tvoje prvé zamestnanie EURES a program využila na získanie prístupu k väčšiemu množstvu talentovaných pracovníkov. Program Tvoje prvé pracovné miesto EURES mnohými spôsobmi podporuje uchádzačov o zamestnanie a zamestnávateľov, napríklad priradením profilu možných uchádzačov k aktuálnym voľným pracovným miestam v podnikoch v iných členských štátoch a poskytovaním praktických informácií a poradenstva pre obidve strany. Pracovný pomer musí trvať najmenej 6 mesiacov a musí byť v súlade s vnútroštátnym pracovným právom. Gabriel zaregistroval svoj životopis a Ingrid voľné pracovné miesto v službách zamestnanosti programu Tvoje prvé zamestnanie EURES. Služby zamestnanosti vybrali Gabriela na videopohovor s Ingrid. Pracovný pohovor prebehol dobre a Gabriel dostal pracovnú ponuku. Má začať o pár týždňov. Keďže bol prijatý v rámci programu Tvoje prvé pracovné miesto EURES, môže dostať finančnú podporu napríklad na cestovné náklady a na ubytovanie. Ingrid zas požiadala o finančnú pomoc na realizáciu programu integrácie pracovníkov, balík podpory, vrátane odbornej prípravy a poradenstva na uľahčenie prechodu Gabriela, ako aj pre svoj podnik. Jej žiadosť bola takisto vybavená kladne. Prínosy sú teda jasné. Program Tvoje prvé pracovné miesto EURES s podporovaním pracovnej mobility v Európe prináša situáciu výhodnú pre mladých ľudí, ktorí sa chcú uchytiť v inej krajine alebo zmeniť prácu, ako aj pre zamestnávateľov, ktorí chcú využiť väčšiu ponuku talentovaných pracovníkov, ktorí by prispeli k zvýšeniu inovácií a konkurencieschopnosti ich podnikov. Tvoje prvé pracovné miesto EURES. Jednoduchší nábor a jednoduchšia práca v Európe.